Rozmýšľali ste už niekedy nad tým, prečo banky, ekonómovia alebo novinári riešia hrubý domáci produkt, čiže HDP? V tomto videu sa naň pozrieme a povieme si o tom, ako sa počíta, aké má nedostatky, či sa tam napríklad ráta a ilegálna časť ekonomiky, ako je napríklad prostitúcia či drogy. Keby sme chceli zjednodušiť opis HDP do dvoch vied, tak povieme, že je to hodnota tovarov a služieb vyrobených na danom území, napríklad na Slovensku, a že slúži na to, aby sme vedeli, ako sa jednotlivým ekonomikám v jednotlivých rokoch darí. Avšak jeho použitie je trochu komplexnejšie. Okrem toho, že nám hovorí o výkonnosti krajiny a medziročne o tom, či výkon tejto krajiny rastie alebo klesá, sa zároveň používa ako metrika v rámci iných ukazovateľov. Napríklad vo videu o verejnej správe sme spomínali výdavky či príjmy verejnej správy v pomere ku HDP. Rovnako sa voči HDP meria deficit verejných financií či dlh krajiny. Okrem toho, keď prepočítate HDP na jedného obyvateľa, tak dostanete v úvodzovkách ukazovateľ bohatstva krajiny. Prečo v úvodzovkách, to si povieme ďalej. Prvý s konceptom HDP prišiel v roku 1937 ekonom Simon Kuznec. Výkonnosť ekonomík sa však začala plošne merať až od roku 1944 od Bretton Woodskej konferencie. Avšak koncept výpočtu HDP a jeho merania sa v priebehu rokov menil. V súčasnosti poznáme tri metódy, ako zmerať HDP. V prvom prípade sa pozeráte na výdavky v ekonomike. Presnejšie vládne výdavky, výdavky či spotrebu domácnosti, na domáce investície a na rozdiel medzi exportom a importom, teda na čistý export. Všetky tieto kategórie sa spočítajú a vyjde vám HDP. V slovenskej ekonomike by ich pomer vyzeral takto. V druhom prípade počítate s dôchodkami či príjmom z rôznych sektorov. Počítate tu odmeny za prácu, renty, hrubé zisky k firiem, čisté úroky, dôchodky zo samozamestnaní, amortizáciu alebo nepriame dane. A v treťom prípade sa počíta pridaná hodnota jednotlivých produktov. Podľa Eurostatu, čiže Európskeho štatistického úradu, je to najčastejšie používaná metóda výpočtu HDP. Pridaná hodnota služieb a tovarov nie je ich konečná cena, ale je to hodnota vyrobených tovarov a služieb minus hodnota materiálov či tovarov, ktoré sa spotrebujú na ich výrobu. Všetky tri metódy by mali v konečnom dôsledku priniesť rovnaký výsledok, čiže hodnotu nominálneho HDP. Pri porovnávaní v jednotlivých rokoch v rámci krajiny sa HDP upravuje ešte o cenovú hladinu a tak vzniká reálny hrubý domáci produkt, alebo HDP v stálych cenách. Keby sme chceli porovnávať HDP medzi krajinami, tak musíme HDP upraviť ešte o kurzy mien a rovnako odlišné cenové hladiny. Ale teraz pekne po lopate. Čo sa vlastne do HDP počíta? Počíta sa tam aj šedá ekonomika, ako je predaj bez vločkov? Alebo aj horšie, ako je napríklad predaj drog či prostitúcia? A čo napríklad výroba pre vlastnú spotrebu? Všetko toto štatistici do HDP počítajú, respektíve odhadujú na základe národných účtov, čo sú všetky štatistiky, ktoré majú v rôznych hospodárskych procesoch medzi subjektami v krajine. HDP pritom nerozlišuje nejaký morálny či ekologický rozmer. Keby nastal napríklad únik ropy na mori, tak štatistici sanovanie tohto problému započítajú do HDP. Vyrábate si niečo pre domácnosť? Aj to sa započíta. Rovnako tak aj výroba drog či prostitúcia. Nezapočítavajú sa tak akurát domáce práce. A ako sa šedá ekonomika či výroba drog a prostitúcia či pranie špinavých peňazí započítavajú? Eurostat krajinám Európskej únie odporúča, aby pri výpočte využili dostupné štúdie v krajinách a prieskumy, či pýtali sa policajtov alebo colníkov. Dokonca pri prostitúcii je možné spraviť prieskum trhu a jednoducho výsledky zo všeobecní na celú krajinu. Teda, koľkokrát a za koľko dokáže prostitútka obveseliť svojho zákazníka. Podobný spôsob výpočtu sa používa aj v spojení s predajom drog. Aj keď to celé môže znieť komicky, tak to má svoj význam. Eurostat začal od roku 2014 vyžadovať od krajín, aby tieňovú ekonomiku odhadovali a započítavali do HDP, pričom prepočítali štatistiky aj z minulých rokov. Dôvod je jednoduchý. Niekde môžu byť drogy do určitej miery legálnou súčasťou HDP, ako napríklad v Holandsku, a naopak napríklad na Slovensku ostanú stále v ilegalite, čo by vytváralo nerovnosti v štatistikách. Okrem toho, mohli by byť ovplyvnené štatistiky, ktoré sa na úrovni ekonomík sledujú. Napríklad, keby sa výdavky na ilegálne aktivity nezapočítavali, tak by si štatistici mohli myslieť, že ľudia majú vysokú mieru úspor, avšak to nemusí byť pravdou, pretože len nepočítali s transakciami, ktoré sú mimo ich dohľad. A samozrejme, tento problém bude vypuklejší v krajinách, kde tieňová ekonomika tvorí vyššie percento z HDP.
Podľa štatistík tvorí prostitúcia, obchod s drogami a pašovanie tabaku či alkoholu približne 0,5% HDP v priemere v Európskej únii. Keby sme brali do úvahy aj všetky nepriznané transakcie za legálnu činnosť, to znamená platby bez toho, aby sa zdaňovali a priznali, tak na Slovensku by bol podiel približne 10 až 15% z HDP. Pričom v Európskej únii je to približne 6% vo Švajčiarsku a najviac 30% v Bulharsku. Tieto čísla sa pritom medziročne zásadne nemenia. Podľa Medzinárodného menového fondu sa podiel tieňovej ekonomiky pohybuje do 20% v rozvinutých krajinách a do 35% v rozvojových krajinách. Napriek tomu koncept výpočtu HDP má mnoho nedostatkov a kritikov. Napríklad skrz hrubý domáci produkt síce budeme vedieť, že Spojené štáty sú bohatšie, keďže HDP na hlavu je cez 60 000 dolárov a na Slovensku je to tak tretina, nič nám to nepovie o tom, ako sú príjmy rozdelené v jednotlivých sociálnych vrstvách, či o náladách domácich, ako sú so životom v krajine spokojní. Rovnako odhadovanie tieňovej ekonomiky síce poskytne lepší obraz, avšak napriek tomu môže to byť nepravdivý obraz, ktorý bude nadhodnotený, pretože je to stále len odhad. Najviac konceptu HDP vytýkajú ekonómovia to, že výpočet je v zásade slepý. To znamená, počíta sa s tým, že sa niečo v krajine vybudovalo či vyprodukovalo, avšak nepozerá sa na to, či to bolo potrebné či efektívne. Napríklad za socializmu sa síce mohlo budovať a produkovať, ale často to bolo neefektívne a takto len umelo nafukovalo HDP. V konečnom dôsledku netreba zabúdať, že keď chceme mať komplexnejší obraz o produktivite či živote v krajine, treba zobrať do úvahy aj iné metriky.